Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Začínam novú kapitolu, kapitolu s menom Otázky 2. Otázkam sme sa už venovali, kedysi dávno. Niekde by to malo byť tu. Tu boli otázky. Tam pokračujeme teraz druhou časťou k otázkam. Začíname s tipmi. A budeme sa venovať otázkam, na ktoré dávame odpoveď áno alebo nie. A tieto otázky vytvárame v Turecku pomocou častice, ktorá sa umiestňuje na konci vety. A táto častica. Z toho veľkého tlačeného I vidíme, že sa to bude riadiť štvorcestnou harmóniou a k tejto častici sa pridávajú ešte aj osobné koncovky, osobné slovesné koncovky, ktoré sa v normálnej vete, oznamovacej vete, pridávajú k slovesu alebo aj podstatnému menu. Najlepšie sa to bude ukázať na príkladoch. Máme tu vetu: Ty si mačka. Bir kedisin. Tá osobná koncovka je syn. No a keď urobíme otázku, tak tú osobnú koncovku odtrhneme. Vidíme, že tu máme iba kedy, bir kedy, a pridáme ju k tej častici my. Bir kedy mi syn. Si mačka. Alex öğretmendir. Alex je učiteľ. Osobná koncovka je tu dir. Takže osobná koncovka, osobná slovesná koncovka. Takže tú koncovku predom pridáme k častici my. Takže miesto my tam máme až midir. Alex eretmen midir. Je Alex učiteľ? Mutlujum. Som šťastný. Koncovka je tu jum. Otázka bude mutlu. Mujum. Tá koncovka sa presunula sem. Som šťastný. Arkamdasin. Ty si za mnou. Neprenášame k tej častici všetky koncovky, iba tú osobnú, slovesnú koncovku. Pretože tu je koncovka aj da, to je ten lokál, a je tu aj syn. Iba syn nás zaujíma. Ty si za mňou, otázka si za mňou, arkamda, a iba syn sa presunie k tej častici my. No a keď máme prítomný priebehový čas, tam je to ľahšie. Ľahšie v tom, že vždy použijeme mu. Pretože ten prítomný priebehový čas sa robí tak, že tam máme najskôr jor a potom osobnú koncovku. Predtým jor ešte je nejaká samohláska, ktorá sa riadi tou štvorcestnou harmóniou, preto je tam veľké tlačené I. No a keďže v tom prítomnom priebehovom čase je najskôr to jor, tak koncovka vždycky obsahuje samohlásku U. Takže idem do parku. Parka gidiorum. Otázka. Odtrhnem iba tú osobnú koncovku. Nie je to jor. Jor zostane. Parka gidior mujum. No a samozrejme sa tam ešte pridáva niekedy tá spojovacia hláska J, pretože inak sme mali po sebe dve samohlásky U. Parka gidior mujum. Idem do parku. Beni seviorsun. Ty ma miluješ. Odtrhneme tú koncovku sun, takže nám zostane beni sevior. A sun pridáme k častici mu. Takže máme musun. Beni sevior musun. Miluješ ma? Emel evime košujor. Emel beží domov. Do svojho domu doslova. Tu nie je žiadna osobná koncovka, tak mu zostane bez koncovky. Emel evime košujor. Beží Emel domov. No a ešte nakoniec si ukážeme alebo povieme, aký je rozdiel medzi
joxa alebo veja. Doposiaľ sme používali iba veja. A veja sa používa vtedy, keď dávame na výber medzi dvomi možnosťami, ale toto nám nevylučuje, že aj viacej možnosti. Napríklad máme vetu Nur Türkçe veya İngilizce biliyor. Nur vie po turecky alebo po anglicky. Z týchto dvoch niečo vie, ale možno, že vie navyše ešte, dajme tomu, po španielsky. Ale keď máme iba tie dve možnosti, ktoré naozaj aj uvedieme, vtedy použijeme joxa. A to joxa sa dokonca nemusí ani použiť, ale vždy sa použije tá častica, ktorá sa riadi tou štvorcestnou harmóniou, a tá častica, opytovacia častica, sa použije za každou z tých dvoch možností. Evim bík, mi joxa, kičik mi. Vidíme, že to mi sa použilo aj za prvou možnosťou veľký, aj za druhou možnosťou malý. Práve tá znamená, je môj dom veľký alebo malý. Iná možnosť neexistuje. Nepripúšťame inú možnosť, že dáme to môže byť také strednej veľkosti. Buď veľký alebo malý. No a tu máme aj tú ukážku, keď to joxa vynecháme, tak vynecháme joxa, ostatné zostane ako bolo. Evim big mi, kičik mi. No a tým je za nami teória k lekcii otázky 2.